Príbeh o návrate strateného sebavedomia. Zlý vývoj tváre, nemá ani ucho, no ani zvukovo. Prečo sa smejete na mňa? Lebo vás poznáme. Bude v poriadku, až keď bude v poriadku moja tvár. Príbeh o návrate ľudskej dôstojnosti. Náš otec na nás kašľal. A 6 detí malých, no je to ťažké, ale to mojí proste, no. Za nich by som dala aj život. A v akcii pomoci. Za tebou idem. Ďalší z mocných. Matka so 6 deťmi. Potrebujem takéto ubytovanie zohnať. Dopredu to zaplatím na 2 roky. Slovy politikov. Čo keby ste ich ubytovali u seba? Slávnostné adventné v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke. Ďakujem, máme nový domov.